No čo hrdličky, kde idete vy na rande, na Valentína? My ideme turistikovať. Jasné, snehu nie je, skial prd, tak ideme na turistiku. Aby sme sa nestratili, tak tu máme so sebou takéto mapové trička, mapička. V Malej Fatre sa nestratíte a ani vo vyšších horách, keď sa na to pozrite, ani vo vyšších horách sa nestratíte. Ak si kúpite do tejto nedele naše mapové tričko, mapičko, tak dostanete od nás ako darček Toto. mapová čelenka, mapelenka. Keď ste zimomraví, máme pre vás aj mapovú mikinu, mapikinu. A keď si ju kúpite do tejto nedele, tak k nej dostanete tiež niečo. Toto. Multifunkčná mapová šatka, v skratke mafuša. Tak, prajeme vám krásneho Valentína.